piče, jak se volá? Ne, Stefan. Ne, Určitě víš, dá jak to je, do piče, jak se volá. Chyťte to! Ne? Chyťte to! Pojď, chyťte to! Chyťte to! Peťo! No, Chyť ho, mám ho. a chyť ho! Daj mu. Buchni ho o zem, pojď dole. A dole. Vidíte? To co je, Enderperla? Kde máme košík, hej? Jdeme, hledáme dál. Koľko musíme mít vlastně těch peněz? Pojďte, tady to asi bude. Mám diamant. Mám diamant, pojďte chlapci. Pozor, kde je ten vozík? Však ale... Kde je vozíček? Pojď. Matuš, kde je vozík? Vždycky Poprosil berte ten sotva, vozík. prosíme. Donesem vozík. To nech to nezačne hrát, lebo jsme piči asi. Hoši. Ticho. Jak se Kubo doběhal. Jak tam lava? Hej, ticho, on čuje. Jsem akorát vyšel ty hovado. Jak oni. Čo, a ešte jezdí on dodávku? No konec. A on je v sobotu v nedeľu. To do tady Pozor, on tady v plné kvalitě, co máme. hej, buďte ticho, od neodej. Ticho. Ty kokote jebli! Ticho. Já už koľko to je. Áno, aj Ferecko čekal na to, že sme Peťo si tak natápat. Ale jak by ti začala na lode, ty kokote. Do piče! Co si tam pátý schovaný? Ja jsem sa pošťal. Cíne ven. Vole. Já jsem byl dosratý. Nemáme košík Magory. To je jaké dáme. To je jaké zohrané prohrávali proti Gajerov. Pěkně jak jsem se pospal. Tam. Ale dobre, zeber košík Magory. Pojď sem! Ty kde jdeš? Zeber košík Magor. Už jde. Ahoj kamarádi, pomoc. On odešel tam, jak jsme se spálovali. Dobre, berte košík, ideme za Tomášem. Tomáš, ty? Tak berte košík. Toby, žiješ? Je tam 0,00. Hej, víš, že on odešel, já se za ním šel? Pojď, jdeme. Čau Kubo. Čau. Co to seber? Jsem se látil. Mrtvý jsem do píče skvělý. Mohol pán Boh dať... Brežil to hovado. Můžem... Oni to nejdou, oni dva. Haló. Ježiš, to si ty Kubo. Nechod sem! Tam išel ten kokot. Ale nešiel preč. To už Jak mohol pán Boh dať takú krásnu krajinu takým škaredým ľuďom, myslel tých starých Maďarov, lebo to boli mongoloidné typy s krivými nohami
Mongoloidné typy. To vezmem to vyhľad, Peťko, tu sú peníze. Kde? Myslíte, že vydrží, že sme mŕtvi? Však tam sú naše hlavy, oni sú ale slepí jak magory. On sa čo zelený, si to všimne. Počkaj, to máme. Počkaj, kde si, Kubo? Kubo! Oni všetci umreli. Ja umrem. Peťo, pokapali všetci tot. Jeden, druhý a tam bol tretí. Toto neznáme do košíku najprv. Toto je tretí, hen. To... Najprv sú peníze a potom kamarádi, hej, neutýraj mi. Musíme nájsť ten druhý oný. Poď za mnou, Bobby. Najprv sú peníze. Počkajte. Bo mňa niekto zrazil, lebo vy ste mňa, ináč počúvajte, vy ste mňa niekto zrazil, Počkaj, potom na to. ale mňa zabil hen tá hlava, lebo vy ste ma niekto zrazili tým blokem a proste mňa zabil. Poď, Bobby. A ja som A akorát ja ich kašlem, tak musíme to ísť dať, ak ich prespále. Skočím a káďal, no mega mňa skočil jazykem. Poď za mnou. Dobre, ale Ja však sorry, ale ja Perec, spektíte. Musíme nájsť tu ďalšie vykupovacie nech sa miestnosti. dohýlujú, lebo však Peťo je na jeden hit. Takže tam to máme odved. Nemu to Ja stačí. Čak do výkupu domova, si za kolaj. Tu by to teoreticky mohlo byť. A je to tu. Dobre, dnes A nebude im A stačiť. dobre, oni to dali stačí. Jaj. Dobre, nech idú na spátky, nech idú No do a či ideme do lode spátky, či? Čak čakáme, nech sa respawnu. Ne, respawnujeme sa. Respawnujeme sa? Nedali tam tie hlavy, že? Však oni sa ešte respawnuli. A nech idú do lode. Jaj? Iba sa musíme dostať do lode spátky, vy. Živý a zdravý. Není to naša dodávka, alebo také niečo? Á, to je jedno. My náhodou nebudeme oživení náhodou vôbec už? Budeme. Oni tam už sú určite. Peťo. Že ste sa nesmavnuli. Trošku sa to... Ja vím, ja som vypravil. Ja to nemusíme bratan dávať hlavy, ne, oni sa dospavnuli. Chlapci, Peťo, ja zapoušťal sem. Ja som nevedel, co mám robiť, lebo tam nemôžem utekať ani nic. Do piče. Či to mám klipnuté, alebo ne. Ale Pernecký je video? Pernecký. počúvaj, Peťo. A ty do piče! Se sa pošťa. Penecký je v piči posraný. Úplne v piči. Áno. Jde kúka tými okalama. Ok, už včul sa ohne, kúka. Až kúká na ňu ten debil a ne zautočí po ňom. Dobre, poď Pernecký. On te čuje. Nečuje. Poď Kubo! Sebičko za jary ideš. Aj toto budeme hrať častejšie. Takto sem sa dlho nenasmieli. Tomu ver. Peťo, že ty kurvo. Ale co robíš moreci do toho oného traktora? Ale on na nás neoživí a není co to nosí ze sebou. Ale on musí do traktora. Jak to má daleko? Ja nejdem od To je to za uchyláka, co mi vyspamval celý plodin. Nafta v mrvi, motor v srdci. KTM Supermo. Pepe ináč počúvaj, a myslíš, že aj Lubo bude zabíjať ináč one? A on to dal dobre. Lubo bude zabíjať aj svoje svine? On to nemá hneď registrované. On to nebude. Počkaj. Jak to My by musíme- zaužil ten hajzel? My si musíme donést sem? Áno, Ne, asi, iba nech dajú Prdele. nech dajú nový level. to má, Kde sú? on to nemá ani registrované, takže to je asi nemu jedno. Nech dajú nový level im napíšte. A ty to My máš sa oživíme. reálne, môžeš použiť jeho TPN Ja mu sa pravaj. chovám. Takže je všetko vlastne. Ale proč? On to chová nám na to. Oni to skapali hen tam. Kubo Halahy mi volá. Starý. Daj, nový level. Čo? Si piči.
Mieli ste dať iba nový level. Mieli ste dať iba nový level. Vy ste drbli, proste toto spravili v chill. Tak bude pro player. Ale Peťo, hej, more, jaký on. Hej, ale ja som myslel, že keď sa mu takto schováš, tak vždycky. Dobre. No, zabite mňa niekto aspoň, nech mám pokoj. Ja vám na... Počkaj, ja si niekoho zabijem. Alebo hodzina ma jesť. Piče. Ja mňa ujebal do vojnu. Hej, a títo sú co, ako nafetovaní, že sa idú tady medzi tebou? Oni sú ako mimo, alebo co? Ty čo sú vyšetli, Kubo? Akože mysla... Lebo oni sa vedá bytí hajzli. Ja to nevím. Však sme došli robiť pičoviny, ja neviem, že sa tady zapýtať. Vyhol si kokot, ty chupatá pičo. Zás si nevyhonený, zás máš plné k***a. Kde sa učiť geometriu? Srandujem, hoď Tak to není geometria. A co to je, že ak tam bol trojuhelník pravouhlý? To sú grafy z rovníc. Dobre, musí jebať. Si zabil. Tady bude tá hlava zás vyjebaná. Áno, Zime, otevírajte. Ne, púšťajte tu soundboardu, a potom sa nerozumieme. Ja potom nikomu nerozumiem. Ja som kakot, ja nikomu nerozumiem. Počkaj. Kde to je? Kubo, si preč? Počkaj, ty môžeš niekoho zebrať? Počkaj. Pozor. Pozor, hoši. Dobre, však. Ale... Dobre, všetko kradnú. Tatkovi to dobre jebe, sestrnici dobre jebe. Daj to sem. Zelený, profil. Jak ti jebe, no. Pepe, poď sem. Pepe, poď na schvál. Poď sem, Pepe. Skoč do záchodu, prosím ťa. A berem akože skipity toilet, to je hajzl. Spláchni mňa. No poďte. Dobre, hovno. Co mu robíte? Ticho, on nečuje. Jak nečuje, on práve čuje iba, ne? Práve, že on nevidí, on iba čuje. No však. Tento je najtemší. Áno, však on tam byl ten stav. Ja som Chlapci, navidel. vidíte? Ešte, že som to ono. Štartol. Dobre, koľko máte AP? Všetci moc, ne? Para štartujeme. 100. No. Pôjde do auta, lebo vás to zabije. Nekopuj zbytečne, oné. Peťo, poď sem. Ja tam tak ty, áno. Peťo, čo sa skupil sa pičovina? Ja nemám staminu. Však poďte sem už. Kto to startol? Rýchle, vybuchneš. Poď. Toto tady to nebudú takéto easter eggy predtým, že ťa vybuchne, že takto. No dáte to, Matúš. Nehehehe. Ty? Ty Poďme do štúrova To sa vlake. vyštíš, Mago.
Do štúrova. On si začal honiť v strede prestelky, neviditeľný koko, to si videl niekedy? On si začal honiť v strede, on si začal honiť, Nebude stačí, Kubo, prosím. Ako dajte aspoň, nech sa Honzi zmenší, dajte ho aspoň do vozíku. Poďte po ňom nieco. Tome, kúkaj, Tome. Kubo, No. Ne. Nezabije. Ne, ale tam... Nemáte? Môžeme dať... poďte nieco po tamu, bože, po Matúšovi. Nech ho môžeme dať aspoň do vozíku. Juuuj. Presne takto sa ťa zbíha ve škole. Peťo, idem, Peťo. Budeme asi chodiť spolu jak buzíci. Ten sa vyscal. Matúš, podídeš Toma. Budeme jak šešerovci? Že sa rozdelíme, alebo pôjdeme všetci spolu? Všetci spolu. Ok. Počkajte. Zase sa držíš, ty kokot. Som to rozbil. Ja král. Ja král som to rozbil. Jak to hodil na zem? Klipnuté vyhovada. Že dúfam, že to máte niekto klipnuté vyhovada. Čo Matúš to nahráva? Buzerante. Tady sú, chlapci, až na sem. Ale dobre, rozbil som vázu teraz za 3000. Však áno. Parkour leto. Hoši, No, Esteban Malaga parkour. adoptuj si Černocha. Nekupuj, adoptuj. Ja to púšťam Počkaj. na zem, dobre? Kubo. Počkaj, toto je, že tref to leto sem. schody. Tref to sem. Jo? Poďte sem, poďte sem. Kocka. Či kokso, aký sme pro players, to není možné. Poďte, však zeberte ten vozík, chlapci. Pozor! Neubij to, krehké to je. To podaj do vozíčku. A poradocite Dobre. odnes, lebo vy to tak vysypete to vozík. Ne, Zime. Čo už máme, aj tak ukradnú. moc nemáme. Dobre, Kubi, poďme ďalej. Ideme Ne, ďalej to druhé. si prvý, Kubo, si prvý, ja nemôžem s tým vozíkom ísť prvý. Ideme my. Čo, Není to nejaké moc smíšné, že 500 euro, či 500 dolarů. Moc to táte, jedno. Kde sú šešerovci? Dobre, a všel musíme nájsť ten druhý. Ale snažte sa, chlapci, utekajte tam. Zime, berte to niekde, ja idem prvý. Koľko tam máme však? My ani nemusíme nič zbírať, ne? Aha, Jarku, že tam mám... No. Že tam máme vec. Na zdraví. Počkaj, ticho. Ale Ticho, to bude silný mob, Čak, ticho buď. No to vím. Šuvačka za ucho. Neviditeľný! Hej, pustil! Peťo, co je? Co za zabaláš, Peťo? Pomôžem ti. Peťo, už si bezpečí, poď. Schovaj sa. Som rád, že aspoň niekto na mňa myslí, ja si ti dám pusu. Pomoc! Vážne udrbali. Kde si, Kubo? Ty úchyle, poď sem. Kačka! Tak ale ukázali mi, aká čenka tu je, našiel som ďalší kostol za 10 000. Dobre sa pová. No drž hubu, je tam kačka, ja sa bojím. Dobre, tá kačka vám nič nespraví, iba ju nemôžete udriť alebo dvihnúť. Dej kačka, to je má tá cena. A bude pri nás chodiť a my len do ní drbneš a... Čo zberte teda? Kúkaj. Nerob, prosím To ťa. posúvaš, ty kokot. Chlapci, to je Poď tu, Biblia. zeber. Ber ho, niekam ho zebral. Ježiš, tá Biblia útočí na Kristeo. mňa, ty kurvo vyjebaná. Pozor, kačena.
Míra, Matu. Zabijú. No, dobre, už je ukludnená. Už sa Nebuchni do uvedomila. nich hlavne. Hoši, tu je nejaký letvár, toto je. Kukni. Si nafetovaný, alebo co? Dobre. Co to bylo? Však to stalo 2200 €. To bol taký kúzelný letvár zlý. Zíte pro tu Co ti to kocku. spravil, ako nezavreš hubu? Počkaj, Tak ty tam zobra- ostaň, ty ostaň, poteď tú kocku. Poď sa s vozíkem. Pozor, tady je ten oný. Hop, Kurvo. hop, A útoč ešte chvíľu po mne a zabijem ťa. Kádali ten vozík, ten Hop. Jelimani. hop. Pozor. Peťo. Kam ideš? Peťo, Hop. počúvaj, Kubo, poďme ho hodiť do toho elektváru, aby skápala pod. Jako Počkaj, pod Pernecký. počkaj, daj. Au. Ide preč. Kde je ten vozík? Hej, To- tam. Do vozíku mi skočila. No počkaj, vyberu Tu je ven. lektvár. Už išla preč, to gádi, poď sem. Pod tady, to pod. Čak, ale utekla, poď, Tome, poď sem. poď. Hop, Ja to čujem, niekde je blízko. hop, Čujete to? hop. Pozor, berem. No pod tady, pod tam. Hop. Počkaj, je tam blízko k tému. Ček, podajú sem tady. Tady nech skočí, sem. Hop, Ešte. Môžeš bližšie. hop. Môžeš nie bližšie. No ešte, Matu už umrel, Peťo. ešte. Však vždy tam. Hej, Mago, No. tu je? Musíš ísť ešte bližšie, no a pod. A kúkni sa hore. Si ho tu je Peťa. Zebral nejaký pedofil. Alebo... Ja zebral nejaký Kubo, pedofil. Kubo, alebo tady takto vyskoč. Tady vyskoč. Hoši. A takto- Ne, Ože. Počkaj, ostaň. No nové pri mne Ešte. vzdychá ten kokot. To je čurák. Pri mne, pri takém bachnatem hovadu. Hej, tu je ten point, chlapci. Chlapci, Pernecký je mŕtvý. Tady je Počkajte, tá ja som zabil tú kačenu. Zabijem tú Koľko kačenu. máme? Koľko máme dnes? Kubo? Idem tak po uhni. Zeberieme ešte tých 15, ne? To To sa sa ti nám dá. dá? Pod on my own now. I need to get to the track in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Sorry.
Ahoj Matúš. Matúš. To mi pomoc. Ja nemôžem, že musíš sa vrátiť sám, sorry. Ale ja však more Peťo sa dotkol tej kačky. Neviem, čo mám robiť. Poď preč, poď preč. Ja kam mám dať Kubovú hlavu? Tady, dovnútra. Iba do onej, do lode? Áno. Alebo do dráty? Takto. Pozor. Daj do piče tú kačenu! Ne, nechytaj sa jej. Ja ho idem zabiť, to je. Čak ho živte, ne? Ne. Poď sem, kačenku má, poď sem. To nejde, či to? Dobre, pod Kubo, vráť sa, desi. Chlapci, však my musíme už ísť. Čak, a kde sú všetci? Tak sme. Kubo a Kubo, no Kubo jeden je tu a druhý Kubo. Kubo, desi. No však ale halach je Kubo. Sa mi ľúbi, že kvôli tebe sme čekali a ty jediný tu si. Počkajte, pozor. Pozor, nechod tam. Co ideme ešte urobiť? Počkaj. Ne, poď sem. Ja nevím, kde proč nám to nejde, asi to je buknuté, chlapci. Asi nám něco chýba, nechýba. Nechýba. A Kubo je tu! Chlapci! Poďme, rýchle, poďte. Kdy ty do mě naháňal? Peťo, ten, co tebe znásilnil, ten zadýchaný kokot. Aj tebe znásilnil? Farár, vyjebaný. A ty Chlapci, ono to nechce naštartovat engine. Růžové malacky. Už to jde. Chvála Bohu, chlapci, hej, ja som tam... Ale chlapci, ja končím asi, lebo ja... Ne. Kto ti píše? Samo Jurkovič. Ja... Tak co končíme už? Ja tež to mil, lebo ja ešte nesmiem ani osprchovaný a ja ráno vstávam opatý. No dobre, však chlapci. keby náhodu sme teda neměli co robiť zajtra místo chodzenia ven, teda okrem tebe Kubo, tak by som mohli dať repo. Matúš, si to do zajtra kúp. Kubo, Pepe, poď sem. Ne! Ja ťa jebe. Pepe, poď sem. To teda Matúš, ty si končí. môžeš kúpiť aj dušu, aj repo pro mňa za Peťo, mňa. poď sem. Nejdem. Ja si musím kúpiť život. Kúkaj. Kuchajte sa hore. No. Poď, snaž vyskoč a daj Fčko. Ja nás tam vyhodzím. Počkajte. Pozor, berem žlutého. Poď, zbereme žlutého, no poď. To je Matúš. Počkaj. 3, 4. Ne, Počkaj. poď ešte raz. 3, 4. Ne, tak nechajte to ešte raz. Nechajte to tak. Skúste tu sadnúť. Počkajte. Nerobte, netahaj ho. Pusti ho. Hej. Pustite žltého. Toto, co sa otvorilo? Mamo moja. Kubo umrel. Kubo, jak sa na to umrieť, prosím ťa. Aj Matúš tady umrel. Neumrel, ja ho Ale držím. on žije. Ale predtým. Matúš si tam. Co je tady za místnosť? Vyhoď tam. Skybil to. Počkaj, tam sem dať. Spláchni mňa. Čo To neviem, jak z filmu Spláchnutý. Daj slačkvečko. To je Dobre, tak krásny pohled. no čau. Počkaj, Matúš. Matúš! Ty ideš úplne z